Koľko sa chce tak spať? No nič, ideme na to. Čo som slúbil, to dlžím. Zasvietím si, nie? Zasvietím ma, chalani. Lepšie je, keď bude asi zasvietené, že? No, priateľia. Akurát na príbeh, áno, že práve si prišiel na príbeh, ty prievanec. Práve si prišiel na príbeh. Mutnem ten TeamSpeak, dobre? OK. To bude, dám tak za 20 minút ten príbeh, nebudete sa hájať. Ideme ešte, o jednej dáme ešte hru isto. No, ja s TeamSpeaku idú. Stávam do práce, tak ryb. Jaj, do piče, Ben. Kedy stávaš? O koľkej stávaš, Ben? Ale tak, od 3/4 na. Kedy? Kedy? Za 5 hodín, môže byť. Ryb, ruby. Ježišmie, jaký je to pocit, ty kokot? No nič, nebudeme zdržiavať. Na piču. Tak čus. Dobre, kámo, ideš za hry. Ahoj, ahoj. Čau. Nič, na chvíľu sa mutnem a idem povedať ten príbeh, hej, hneď som tu. Microphone muted. Sound muted. No, chlapci. Vyjebaný príbeh skúrali. Predstavte si, že jedného pekného dňa, toto je, podľa mňa to bude jeden z najlepších príbehov, uvidíte sami. Jedného pekného dňa, bola to sobota, neviem, dátum absolútne nepamätám si vôbec, neviem ani koľko rokov to bolo dozadu. Viem, že som mal vodičák, takže, ale mal som nejaký čerstvo som mal vodičák, takže mohol som mať 18 rokov. Myslím, že 18 to bolo, 18 rokov som mal. Proste bol som piatok vonku, nie? Piatok som bol s chalami vonku, prišiel som neskoro ako domov, asi 5 hodín bolo ráno, keď som prišiel domov. Ráno v sobotu mohlo byť 8, keď ma mama budila, 3 hodiny som spal. 3 hodiny som spal, mohlo byť 8, keď ma mama budila, že proste musím ísť kúpiť do obchodu, čo je asi 500 metrov od môjho domu. 500 metrov od môjho domu, po takej dlhej ceste rovnej. Že proste musím ísť do obchodu kúpiť jedno skúrené mlieko a kilo múky, OK? Babka išla niečo variť, hej? Že ona proste už nestíha, ona musí ísť niekam do obchodu s tatom. Viem, že išli kupovať nejaké skrine a ešte aj nejaký koberec pojebaný do Trenčína. A tá skriňa bola na celú stenu proste. Tá skriňa bola fakt drahá, 800 € alebo koľko stála, hej, tá skriňa. Úplne velikánska skriňa. Ona si išla dať do spálky proste robiť takú skriňu a že ona musí zaplatiť zálohu a pičoviny, hej, ešte pokupovať kokotiny. Hovorím, dobre. Ale že ona mi dá peňaženku, počúvaj, ona mi dá peňaženku a nech to idem kúpiť, ale rýchlo, že nech si zoberiem bicykel a nech to rýchlo idem kúpiť, hej. Hovorím, že ak to vykúpite v tom Trenčíne, nie, ťahaj to kúpiť, ty rýchlo, teraz chod to rýchlo kúpiť proste, zober si babkin bicykel. Ja, čo bicykel nemám, čo som ho nechal urestať kokot 5 rokov dozadu, naposledy, čo som ho tam nechal, normálne zmizol, cigáni ho tam rozkradli. Ja, čo bicykel nemám, čo som 5 rokov nebol na bicykli, čo som lenivý ako šlapať, si predstavte. Povedala mi, že zober si babkin bicykel. Košík vpredu, aby ste vedeli, košík vzadu, červeno-ružový, hovorím, OK, tak si zoberiem ten bicykel, mám piči. A zober si igelitku, daj si tam tú peňaženku, ona mi tam hodila tú peňaženku a choď rýchlo do toho obchodu. Počúvaj, v tej peňaženke ti vravím, bolo tak 800 €, nerobím si piču, 800 € tam bolo. Neviem, na čo mi dávala tú peňaženku, hovorím, zoberiem si len peniaze, nie, rozmyslel som, že zoberiem si ešte len peniaze, ale však mám piči, to je 500 metrov, ty koko, čo som jebnutý. Hovorí, daj si tú peňaženku do tej tašky. Hovorím, nie, dal som si do vačku. No mal som takú modrú mikinu. Takú veľkú modrú mikinu. Dal som si tú peňaženku do vačku. A ešte som si dal telefón do vačku. No, chlapci, išiel som na tom priebanom bicykle. Predstavte si, idem dole po dedine rozjebaný a kokot, nevyspatý, v piči som bol, nie odpálený a kokot, takto som díval jedným okom na tú cestu. Nie po tej našej ceste, že som išiel, ty kokot, jak zombík, že vlasy mi viali. Proste letím po tej dedine, ani som nešlapal, to nemusí šlapať, to je len dole kopec, vieš. A proste asi v polke od môjho domu, ale v polke od toho obchodu, proste bola UPC dodávka. Vieš, UPC dodávka, kokotko tam, čo si vypisoval, proste. Tam, čo si valil, vieš. Hovorím, no piče, tak som ich obišiel, neobišiel som ho ešte kokot, že zavadzami v tej ceste, proste, som ho obišiel, nie. Ja na bicykli, čo nechodím, ty kokot. Vrzgal ten bicykel celý, na každej jame to spravil, že ježišiel som, ty kokot. Peňaženku som mal tú vovačku, aby ste vedeli, tú vovačku v mikine. Valil som a zrazu len, že budík proste, alebo čo mi z toho telefónu, nie mi zvonil. Asi ešte predstavte, to bola taká vysúvacia Nokia. Ktorá mi zachraňovala život v škole,
že som to vysunul a tam som mal napísané všetky poznámky. Keď som to vysunul, vždy na minútu to zasvietilo, proste opísal som, čo si vieš, potom som to zasunul, zase som to vysunul a zase to tam bolo proste. Tak boha, ja neviem už čo to bolo, ja by som vás sklamal, ty koľko, čo to bolo za Nokiu proste. Si máme tam vtedy okolo 150 € stála tá Nokia, počúvajte. Valil som, nie, proste som si letel na tom bicykle a zrazu to začalo zvoniť, ty koko. Tak som začal jebať sa s rukou v tom vlačku, že do piči, to vypnem, nie. A zrazu, jak som len vyťahol ten telefón, ja ospatý, z jednu ruku som proste šoferoval, nie. Ospatý a telefón, že jebol mi na zem. Proste z ruky sa mi vyšmykol a letel na zem, vieš. Padal, ja som v momente spomalil čas, ty koko, či ho ešte nedočiahnem, nie. Letel som, bol som na tom bicykli, tak som sa držal. S tým jedným oným, spomalil som, takto, to vám to ukážem. Spomalil som čas, tak som sa len nakúkol na to, že či ho ešte nedočiahnem, tak som skúšal som, ten telefón letel ten telefón a ja len z rukami, takto. Asi nejak takto, vieš, asi úplne takto som ho, skoro som ho chytil, jebol mi na zem, hovorím, ty kokos, hneď som sa čapel po čele, že ty kokos, pozrel som sa takto naň, ale on bol celý, on sa nerozsypal na tej asfaltke, proste tam, ale proste ostal takto. Tak ja hneď brzdím, nie, že ty kokočak zabrzdím, ono to malo normálne túto brzdu. Zabrzdil som, chytil som tú brzdu, ale vám hovorím, že som bol tak rozbehnutý, že som zabrzdil normálne 30 metrov toho telefónu, že začalo to vrčať ten bicykel, ty kokos, celé to začalo strpať, trás to začalo, že nie, dobrzdil som jak lokomotíva, kokos, hneď som ten bicykel odhodil do plotu, pri ceste, hneď som ten bicykel odhodil do plotu a začal som proste utekať za tým telefónom, nie, ale v tom momente som videl, že proste na mňa išla tá UPC dodávka, nie? Proste pánko. Si ide proste v UPC dodávku, hovorím, ty kokot, to je čo? Hovorím, kokot, tá cesta je 5 metrová, som si to ešte ani nepomyslel, ľudia. Ja som si to ešte ani nepomyslel. Nepomyslel som si to. Ešte som to ani v mozgu nemal proste, ešte mi to ani neprišlo do hlavy, že ty kokot, on by mi mohol po nej prejsť, vieš, po tom telefóne, že asi tam mám začať pikať. Ten Van Dijk išiel na tom aute. Len som si na to pomyslel, že on by mi ho mohol a už som len počul, že jebol mi po ňom kolesár. Jebol mi po ňom, že ty kokot, ja v momente, že takto som sa kúkol, hovorím, čo ti jebe, môže byť ešte niečo horšie, čo sa teraz tu stalo. Čo sa to stalo? Pozrel som na ten telefón, tam len súčiastky, tam to len lietalo po ceste, aký by ste tam granát mrdli, ti hovorím, lietali tam súčiastky. Hovorím, že len som sa takto chytil, pozrel na tú cestu a pozrel som sa asi tak o 2 metre vyššie, vieš, na toho kokotka, ak tam sedí. Hnusný, bledý, rapavý, ti hovorím, vyzeral jak toto vyzeral. Sedel tam a na mňa, vieš, proste, jak išiel, tak už len, vieš. Ty kokot, ja mám aj jedy, ti hovorím, ja keby som ho dobehol, tak ho z jednu ruku prekotím. Tú dodávku by som chytil z jednu ruku a normálne by som ho prekotil, ti hovorím, a spravil by sa auto. Spravil by ten človek sa auto, aj s tým autom. Hovorím, čo ti mrda, tak som prišiel k tomu telefónu, normálne slzička. Pozerám na to, ty kokot, zobral som do jednej ruky SIM kartu, do druhej ruky pamäťovú kartu, takto som to proste dal do vačku a hen to len, že a som to tam šuchol do potoka. Celý telefón som tam šuchol do potoka. Rozsekaný bol na sračky. Hovorím, ty kokos, to sa čo stalo? Tak teraz som tu prišiel o 150 € kvôli mlieku a kvôli skurvenej kilo proste múky som išiel kúpať. Hovorím, okej, mám piči, ja už ma nič neprekvapí, nasadol som na ten bicykel. Prišiel som do obchodíku a zobral som liter mlieka, kilo tej múky a ja neviem, titula to tam napísala, to tam naťukala, vieš, a ja neviem, fakt, 2,30, vieš, zajebala. Tak ja proste, že oči jak kokot, že ti hovorím, ja som bol tak bledý, jak toto, asi takto som nejak vyzeral, v momente, jak som si buchol po vačku, tak som ostal takto, som takýto bledý, a ona hneď na mňa, že, a ona ma pozná, ona, že, čo ti je, Maťo? A ja, že, nemám peňaženku, a ona, že, a koľko si tam mal? A ja, že, 800. Chodil som do školy, 800 € bol pre mňa vesmír ako kokot. 800 € bol pre mňa vesmír. Hovorím, ti hovorím, bledý som bol, začal klepať, a ona, že, to bolo tvojich? A ja, že, to bolo maminých. Rozumieš? A ona, že,
takto sme tam boli, prišla do toho tetka, vieš, ona jak nás zbadala, že čo sa deje? A ja že idem to hľadať. A vybehol som z toho obchodu, nechal som tam aj múku, nechal som tam aj mlieko, ti hovorím, nechal som tam aj bicykel. Letel som po tej ceste, keď som mohol ísť. Bol nejaký takýto čas, len viem, že svietilo slnko, viem, že proste ráno hneď svietilo slnko, ale už opadávali listy napríklad z orechov. A po tej ceste, ak som išiel, tak tam bolo milión orechov, vieš, po ceste, milión orechov proste. A strašne veľa listia, hovorím, tá peňaženka, mamina peňaženka bola proste hnedá, hovorím, začal som to prekutrávať, vieš, som to prekutrával, hovorím, ty koľko, ja už som si len vymýšľal, ja už som len rozmýšľal nad tým, na čím by ste asi vy rozmýšľali proste, keď ste hľadali peňaženku, že ho isto nájdete, nie, alebo že čo, že určite ho nájdete, vieš, ja som rozmýšľal, viete, nad čím, jak ma mama popraví proste, že či ma klepne so sekerou po krku, alebo že či nájde doma zbraň, alebo či si vyrobí kušu, či ma pleskne, alebo že či elektrický prúd, alebo niečo také, vieš, proste už som fakt všelijaké konšpiračné teórie, alebo že či ma ukameňujú, alebo proste bomby, vieš. Proste fakt, či si kúpi proste do jazierka pirania, hodí ma tam, vieš, že ťahaj, plávaj. No proste, nad týmto som rozmýšľal celý čas. Chodil som, nebolo mi do spevu, to len teraz hovorím, ja som asi tak, mal som proste, viete ako to bolo? Ja vám to ukážem, viete jak som chodil? Tak som išiel 500 metrov až domov. Kúsoval som si prsty. Počkajte, musím sa napiť. Okúsoval som si prsty, proste prišiel som domov, už pred dom, ti hovorím, kúknem na dom, hovorím, no tak tam ešte nejdem, proste ešte nenastal môj čas. Ešte som moc mladý, ešte proste 20 minútiek počkám, kým ma zabije, nie? Išiel som naspäť a zase po ceste. A hľadal som to, prekutrával som každý jeden list. A hovorím, každý jeden prašivý list som nadvihol, každý jeden kameň, do každého rohu som sa pozrel, za každý stromček, všade som sa pozrel. Peňaženka tam nebola, prišiel som do toho obchodu, úplne bledý, ti hovorím, ja už som bol bez života. Som tam takto prišiel, že, vieš, za ňou, a ona že, no čo máš? A ja už som nevedel ani vyprávať, ja som nevedel vyprávať, ja som len, že, nemám. Ona že veď ja to máme nepoviem. A ja hovorím, a kde ja mám zobrať 800 €, čo mi ich požičáte? A ona že, no ja toľko nemám. Hovorím, fuck. No proste, a ona že, no nič, však ja ti to dám len tak, potom to zaplatíš. Hovorím, to dík, to si mi strašne pomohla, zobral som to pod pazušku proste. Nemal som ani tú igelitku, ja som ho nechal tam doma. Ja som si dal dovačku. Preto som nezobral tú igelitku, lebo som bol šéf, proste si tam dovačku, nie? A jak som ja v tom, jak som ja asi ten mobil vyťahoval, tak som si do tej peňaženky drgol. To je jedno, počúvajte. Prišiel som proste domov. To bola najdlhšia cesta na svete. Z toho obchodu po domov. Fakt. To bola najdlhšia cesta na svete, hej. Z toho obchodu po domov. To podľa mňa trvalo tak tak 50 miliónov svetelných rokov to trvalo, hej. Ja ti hovorím, cesta na Jupiter po peši, keby ideš peši, vieš chodiť po vzduchu, by trvala kratšie než hentá cesta. Proste neskutočné množstvo myšlienok v hlave, hovorím, fucky, shity, to bude náklad. Tak som prišiel nie domov, otvoril som dvere. Jak otvoríš dvere, tak to sú dvere, nie, som otvoril dvere a tu už hneď face. A kto? Mama. Ty kde si toľko? Už vtedy bol vreskot, ona ešte nevedela tú podstatnú vec. Ty kde si toľko? Volám ti, máš vyplatý telefón. A ja že do toho hneď som si zistil, že proste 150 € mi práve prešiel niekto po ceste, vieš. Že ich tam roztrhal, že tu 150 € je v potoku. Plus tých 800, ktorých som stratil. A ja na ňu, že... Tak som na ňu kúkal, že... A ona hneď na mňa, že... Daj mi to mlieko! Zobrala mlieko, zobrala múku. Daj mi rýchlo peňaženku, ja musím ísť sa do toho Trenčína. A ja že... takto som sa len, ne? Po brade som sa takto chytal a ona že... No daj mi to peňaženku! A vreskot hneď, a hovorím. Som mu stratil. Ty kokot. To si neviete predstaviť, čo vtedy nastalo, že... Počúvaj, takú mi pleskla, že keď si pozriete Tekena a X-mena a všetky tie bitky, jak sa tam lomia, tak proste dajte jednu porádnu ranu za všetkých, spojte to do jednej, že bum. Ja som spravil, no proste som stál, že stratil som, bum. Hneď otočka jak Jackson, nie, bum. Tu som mal takto vycapenú ruku, vám hovorím, asi 4 dní. 4 dní som tam mal vycapenú ruku. Lenže, to není všetko, to ešte len začíname, priatelia. Vyhrnem si rukávy, nech to lepšie, ide.
Proste v momente bol výbeh mojej mamy do izby mojej, nie? V momente bol výbeh mojej mamy do izby. Hovorím, čo tam asi tak chce. Taký buchot ste ešte nepočuli. Myslel som, že je zemetrasenie, ja som si normálne lahol na zem. Lahol som si na zem a bol som na zemi, proste len tak som leškal, nie? Že proste, čo to tam húka, čo sa tam môže diať. Neviem, 5 minútiek, neviem, to není podstatné, koľko minút to trvalo. Ten húkot, ten vreskot tam, ten buchot. Zbehla proste po schodíkoch dole, nie? Vreskot, neskutočné bomby, náklady, že som sprostý, že čo so mňa vyrastie, že to je neuveriteľné, že pôjdem na brigádu cez leto, že všetko jej splatím, hovorím áno, všetko ti splatím. Tak som mu dal takúto ruku, že áno, všetko ti splatím, neboj sa. Vybehol som do izby, haha, len tam bolo to prekvapenie. Monitor trčal z okna, klávesnica, vám hovorím, že Enter bol na skrini, medzerník bol pod postelou, FGČCLF bol pod stolom, šípka 08 F7 Alt, Tab bol proste pod kobercom. Po celej izbe boli proste moja klávesnica, po celej izbe. Vám hovorím, keby to chcete spojiť, že to robíte pucle, nikto v živote by to nespojil. Ani ten najväčší pucliar na svete by to nemal šancu spraviť, pretože tam bolo toľko káblov a toľko súčiastok, hovorím, fuck, what the fuck? Monitor trčal z okna, vyhodila mi ho z okna, trčal s káblami. Hovorím, počítač, hento, prekotené, normálne prekotené, to našťastie nebola, bedňa nebola rozbitá našťastie. Rozsekané proste na sračky, hovorím, Tak som si sadol proste pri ten počítač. Takto som ho začal lutovať, že no čo sa stalo, kámo, no čo? Pohodička, nebolelo to, že už to ma za sebou nebolelo, takto som bol a potom som len toto spravil, že to bolo v tejto izbe, aby ste ho vedeli, to bolo v tejto izbe, aby ste vedeli, v tejto izbe sa to stalo, rozsekané všetko, celý môj počítač, ja hovorím, takto som zachytil, že Pane Bože, môže byť ešte niečo horšie, môže sa stať ešte niečo horšie, proste do pol hodiny sa mi normálne zrútil život. Však čo je to, kde sme, môže byť ešte niečo horšie, hovorím, Pane Bože, to čo, zrazu len niekto zazvonil, nie, vybehnem proste, tu mám okno, vybehol som z toho okna, nakúknem tam a tam taký pánko, taký starší pánko, taký 60-tník, proste mávačky velikánske, kúknem, priblížim, že s očami normálne, som spomalil čas a pánko tam proste držal peňaženku a takto mával, že spomalil som čas, áno, takto som ho videl, že tak to tam mával, nie? A ja normálne kukačky, hovorím, vyskočím z toho okna, pozrel som tam dole, tam 3 m 4 normálne, my máme tvoj poschodový dom veľký, vieš, tak proste kúkam na to, hovorím, to nemôžem zoskočiť. Otočil som sa po schodoch dole valnice hneď za detkom, hneď objímačky, deda som takto objal, kúknem, otvorím tú peňaženku a tam všetky peniaze. Že to nič, že hovorím to, prečo ste tu nechali tie peniaze? To som, chápeš? Dole som to započítal proste stovky, hovorím to, prečo ste tu nechali tie peniaze? On že, ja poznám tvoju maminu, že aj tvojho tatina, že to nič, že ja ich poznám proste, že od malička, že ja si pamätám tvoju mamu, že úplne malinka, že tu behala po dedine, ona tu vyrastala. Hovorím, neverím, že takýto človek môže existovať, že ja sa vás odfotím. Hľadal som telefón, že neodfotím, proste rozbilo mi ho dodávka. Že čo? Hovorím, nič. Pánko, čo som vám dlžný, hovorím. Nič, keď niekedy pôjdeš do krčmy, tak mi kúpiš pivo. Hovorím, toto nie je možné, ja vám neverím. Ja zase som to začal počítať, hovorím, všetko tam je. Ja som ho našiel, tam to bolo pod tým orechom padnuté, že ja pozerám a máš tam aj občiansky, všetky doklady. Všetko, vodičský, občiansky, všetko tam bolo. Pozerám, že však ja to poznám, že to je proste tvoja mama, hovorím, však ty to donesem, hovorím, toto ja neverím. Behol som dole domov, nie, jak najväčší hrdina proste, že už všetko bude, že všetko sa vygumuje, že jej to dám do ruky a v momente mi povie, že Maťko, poď, spravím ti palacinky na obed, poď, spravím ti palacinočky. Dal som jej to do ruky, to kde si našiel? Presko hovorím, a moje palacinky, len tak som si pomyslel, vieš, a moje palacinky. Mama sa so mnou nebavila tak 5 dní. No, chlapci, ale to není všetko. To není všetko. Čo 5 dní, aj týždeň hovorím, no fuck it. Jak by som si to ja mohol spraviť teraz, jak by som si to ja mohol udobriť proste. Ale medzi tým som si objednal z internetu taký istý telefon. Nešiel som ani do Orangeu, ani do T-Mobile, proste, že chcem taký a taký telefon. Hovorím, pôjdem na ten bazoš, nie, a pozriem si tam telefón, nie. Pozriem si tam nejakú bombičku. Taký istý som si objednal, stál okolo 130 €, alebo ako až bol nový, zachovali všetko.
Na fotke hovorím, to je krásne, to je krásne. Pozerám, odkiaľ je ten pánko, kde si pri Maďarsku, úplne hovorím, no super, napísal som mu, či to je ešte aktuálne, jasné, OK, pošlite mi ho hneď, túto máte adresu, ťuk. Naťukal som to tam, nie? Chlapci, za 3 dní od toho, jak sa to stalo, od toho incidentu, od toho, čo sa stalo, za 3 dní mi to zhruba prišlo, možno za 4, to je jedno, hej. Prišiel som na poštu, jak najväčší pánk, hovorím, to je krásny život, aspoň nový telefónik budem mať, na hento už sa pomaly zabúdal, mama sa so mnou ešte stále nebavila. Takto sa na mňa pozerala. Vždycky, keď čo si varila, som tam tak nabehol, že ahoj, a ona že, ja hovorím, vieš, len také kukačky proste, počúvaj, nebavila sa so mnou týždeň. Tak som radšej ustúpil preč. Hovorím, no idem si pre ten telefónik, nie? Prišiel som na tú poštu, velikánska obálka, hovorím, celá taká mekučka, vieš, zabalené to bolo vonom, v takom igelite, hovorím, no super, hneď som to tam začal trhať, som to zaplatil, vyhol som pred poštu, začal som to tam trhať. Trhám, chlapci, trhám, hovorím, je to tu, trhám, odtrhnem. Tam proste drevený telefón, maketa. Drevený telefón. Z takého tvrdého dreva, že to vážilo asi ako ten telefón. Ja ti hovorím, jak som držal ten telefón, že... Tak to mi hneď hore, zuby, že... Normálne som bol hotový, počúvaj, v momente som bežal domov, tam brat, všetko som mu vysvetlil, ten vresko, ten sa tak smial, že som tak sprostý človek naivný, že to je neuveriteľné, že daj aspoň mu zavoláme a že vypičujeme mu a povieme, že proste pôjdeme za ním, nie? Že pôjdeme za ním, hovorí, že pre 120 €. To je jedno, pôjdeme za ním. Tak mu začnem volať, nie, chlapci, a namosúrený, dal som reproduktor, že, a zdvihol, že MBTK felešte. Jak som vám spomínal, bol z Maďarska. To bolo pri Maďarsku, po maďarsky. A ja že, ty puzera, začal som mu tam váliť proste, že čo si to dovoluje, vie, že telefón že mi mal poslať telefón, poslal mi proste ošťatú obálku, hovorím to čo, no proste 5 minút to je preslov. A on že, MBTK felešte, Anteka šapiate, to jáš mi, jo. A hovorím. Ustal som taký brácho, že no ty si kus kokota, ty si od Maďara zobral telefón, tak tam ja s tebou ani nejdem. Hovorím, poď som mnou, hovorím, brácho, to ja tam nejdem, to ja nepôjdem 200 km kvôli Maďarovi a kvôli 120 €. To nič, 120 € alebo 130 si proste práve prepálil. Hovorím, hovorím, môže byť ešte niečo horšie, len som sa takto pozrel na mamu a mama viem, že a furt sa tvárilo naštva, to proste smiala sa. Bolo je to smiešné, počula celý ten môj príbeh, čo to bráchovi povedal. Bolo je to smiešné o tom telefóne, bolo je to smiešné, ale proste stále kukačky, vieš, takéto hovorím, fuck. Mama mala nového Renaulta. No nového, on mal pár rokov ten Renault, ale bolo to pekné auto proste. A ja som mal vodičák chvíľku. Vodičák, hovorím, jak si to udobrím proste. Baví sa so mnou len babka, sestra, brácho, táto, vieš, ale mama nie, hovorím, jak si to ja môžem len udobriť, hovorím, ja viem proste. Ja poviem mame, že idem ráno do kostola, že pristanem proste ráno o 7 a pôjdem do Novej Dubnice do kostola, nie? To je tuto kúsok od nás, 2 km táto mesto. Hovorím, tak to ja presne takto spravím a hneď si ho udobrím. Hneď v nedeľu poviem, že prosím ťa, požičaj mi auto, ja som vtedy ešte auto nemal, chodil som do školy. Požičaj mi auto, ja idem ráno do kostola, nie že všetko na spoveď pôjdem, super, paráda, ona že pozrela na mňa, že dobre, vedel som, že na túto vec mi určite auto dá. Dala mi kľúče, dávaj si pozor, choď pomáli. Potom prídi. Hovorím, jasné. A hneď, že môžeš mi aj kúpiť, ja neviem čo a čo v obchode. Hovorím, jasné, kúpim ti všetko, neboj sa, maminka, neboj sa nič. Dala mi peňaženku a dala mi igelitku. Že takto to budeš dnes. Hovorím, áno, tak som zbalil igelitku s peňaženkou. Hovorím, áno, takto som to chytil. Áno, takto pôjde. Vyšiel som do auta, nie, sadol som si do auta. Hovorím, no dobre, tak pôjdem do kostola, super. Poviem všetko, budem dávať pozor na omši, všetko jej poviem, nie o čom bolo. Budem proste dobrého synáčika, nie? Počúvaj. Idem. Po tej dedinke našej to je asi kilometr a potom je asi 500 metrov, možno kilometr to nemá. Taká rovná cesta. A tu je jedna lúka, to je také pole a tu je jedno pole. Proste a tam sa sadila kukurica, blbosti nie, repka olejná, hoď čo tam sadia, ale vtedy tam nič nebolo proste. Išiel som a hmla bola, nie ráno, teraz je krivá hmla, ti hovorím, takýto nejaký čas to bol. Bola strašná hmla, veľmi veľká hmla bola, že som videl fakt 5 metrov pred seba. 5 metrov pred seba som videl, no. Idem, na tom aute nie je veľký šéfko s jednou rukou. Mal som telefón, asi takýto, malo to ešte aj anténu, ti hovorím, taký zatiaľ som mal telefón. Ten telefón teraz môže stať tak 2 milióny eur, pretože už je to starožitnosť. No, proste šoferoval som si, idem, ale tak som kúkol na tej dlhej ceste, čo sa myhlo cez cestu, ale vám hovorím 50 metrov cez cestu, len takto si preskočilo. Vám podotýkam, to bolo týždeň potom. Len tak, čo si cez cestu preskočilo, že len tak myhlo sa.
Hovorím, ja som išiel asi 60, 70, 80 možno na tej rovine, hovorím, to bola srnka. Počúvaj, 20 metrov predo mnou druhá. Hovorím, fuck, veď tu sú srnky. Vieš čo, tady to bola len srnka a tretiu som prejebal. Buchol som do toho. Zabrzdil som. A už som len takto sedel. Začal som hľadať po kastlíkoch, či tam není zbraň, že hneď by som sa odpálil. Puf, v momente. Hľadal som po kastlíkoch, či tam není zbraň, hovorím. Chlapci, vám hovorím, 10 minút som sedel v tom aute, bolo 7 hodín ráno, možno bolo 6.50, možno 6.45, hmla, zima. 10 minút som sedel v tom aute a rozmýšľal som, či sa tam chcem ísť pozrieť, či sa tam chcem ísť pozrieť na to rozbité one, nie, na to auto, hovorím. Nádych, výdych, Maťo, proste. Nie, že som vystúpil, buchol som dverami, proste prišiel som tam, nie, kúkam na tú svinu, tam srnka ležala na zemi, chlapci, ležala tam na zemi srnka. Samozrejme, z auta, že proste trošku sa tak podymývalo, pretože som asi trafil chladič a bolo rozbité predné svetlo. Srnka na zemi, že takto kopkala nohou, ja hovorím, fuck! Hovorím, čo sa mi ešte môže stať? Čo sa ešte môže v tomto skurvenom živote stať? Hovorím, ešte jedna taká vec sa stane, ja sa utopím, mne to je jedno. Hovorím, no nič, ty špina špinavá, kúkala na mňa, ešte bola taká trochu položivá. Ty špina špinavá, ty pôjdeš do gulášu. Išiel som dozadu do auta, otvoril som kufor, vyhrnul som si rukávy, hovorím, je mi to jedno, že to je pytliačina, ja ťa zoberiem, rozbila si mi auto, spravila si mi ďalšie problémy, ďalšie peniaze ma to bude stáť. Zoberiem ťa domov, zoberiem ťa proste na guláš. Otvoril som ten kufor, nie, a nacupítal som sa tam dopredu, kúkam a tam nič. Pozriem takto na to pole a tá súka, že krývala a utekala. A ja na ňu, že stoj! Vreskot, ako uči, stoj! Začal sa bude veselo, sa otočila a začala rýchlejšie bežať. Tak ja za ňu, že ja ju chytím, nebude mi nikto utekať. Začal som za ňu šprintovať, šibe, srnku, aby som ho chytil, ja, nechytil som ho, už sa mi preč. Tak som išiel normálne po tom poli, ti hovorím, potiaľ to som bol zabahnený, možno po koleno. Po koleno som bol zabahnený, hovorím, ušla mi srnka, nebude už ani guláš, auto sičalo na ceste, hovorím, fucky, koslo som nestihol, jaká paráda, nie, prídem domov s rozjebaným autom. Prišiel som domov rozjebaným autom, našťastie to išlo, aj keď to tak sičalo príjemne, išlo to. Ono to nebolo moc ťuknuté, fakt, nebolo to časť zase nejaké rozbité, neišiel som rýchlo, jak som videl tú prvú srnku, tak som trochu ubrdieval, nie? No, počúvajte. Dalo sa to dokopy, všetko sa to opravilo. Mama už sa so mnou nebavila asi 2 týždne. Keď som prišiel, a už ani žiadna bitka, nič. Mama proste sa so mnou nebavila 2 týždne kvôli tomu a ja som to dal všetko spraviť, kamarát. Tuto má autoservis, tak som mi to všetko dal spraviť, fakt za 5 korún to opravil, všetko super. Hovorím, parádička, super. Čo sa ešte horšie môže stať? Čo ešte môže byť horšie? Proste, ty kokot, ja to nechápem. Už by bolo úplne jedno. Nebolo všetko jedno, ja som myslel vtedy tak negatívne, hnusne. Odtedy som fakt začal myslieť mega pozitívne, odtedy. Proste fakt mi bolo všetko jedno, ja som chodil len tak taká malátna duša proste, hovorím, toto už sa mi čo sa deje, ja neviem proste čo som komu urobil, ja som tak dobrý človek proste, ja som fakt dobrý človek a neviem prečo mi toto robia, prečo sa mi toto deje, čo to kurva, kto to môže kto to tu môže, kto to tu ovláda, hovorím, kto ma tu má jakú na akých paličkách proste ma kto ovláda, na akých lánkach, hovorím, čo sa tu kurva deje, čo je, sestra mi volá, či s ňou nejdem do Laugaricia, do Trenčína do obchodu, hovorím, Peťka. Vieš čo, ako ja sa poznám, tak nám vybuchne auto, alebo proste niečo sa tam stane, ona prestaň, hovorím, Peťka, bude zemetrasenie, padne mi na hlavu niečo z oného, padne mi na hlavu niečo z toho Laugaricia, tam z toho veľkého domu, poď rýchlo, nech sa sami samej, poď rýchlo, čo si kúpim, hovorím, ok, idem, mám piči, pozerám tam obchodovne, hovorím, všetko mi bolo jedno, takto som to tam prehádzoval, jak bez dušu, ona skúšala všetko, hovorím, bože, taký elán, a ja by som ho chcel mať, proste ja som bol zničený ja som bol fakt zničený životom, bol som zničený týmito udalosťami, čo sa mi stali v poslednej chvíli, hovorím, tak toto je odporné, fakt toto je odpor, toto je proste neskutočné. Kúkal som tam a zrazu, ding, normálne jeba z neba, proste raketa jak kokot, vysoká, nemala čierne vlasy, podotýka nemala čierne vlasy, ona mala také ryšavé, také hnedo ryšavé, také špinavá taká. Neviem, poznám len červenú, modrú, zelenú, rozumiete, ja nepoznám také farby, že polomodrá alebo taká slavomodrá, nie. Proste mala pekné vlasy, taká jemne pehatá, tak modré oči, asi takéto, nie? Jedno oko toto, hej, a druhé je tu, vedľa, takto a takto, hej.
A tu mala nos samozrejme v srde. Pekná, vlasy asi tak do pol chrbta, vysoká mala, viem, že mala proste pomarančové štekle, silno pomarančové štekle, roztrhané rifle a kúkala proste. Takto sa mňa kúkla ja na ňu, že držal som oné, normálne som čo si držal. No to takto len, no som tik do ruky zachytil, že takto a ona išla proste a bola zhruba vysoká tak, jak ja na tých štekloch, vieš, na tých štekloch. Pozriem na to, hovorím, to je jaká raketa, to je čo. A už som hľadal, len som podvedome hľadal ten regál, kde pôjdem vrátiť to tričko a v momente pôjdem sa prihovoriť, hovorím. Konečne, Bože, ďakujem, že si mi niečo proste doprial. Videl som, že proste úplne sa tak usmiala na mňa a ja na ňu hovorím, tak toto, aspoň, to mohla mať tak 17, 18, 19. Bola fakt stará ako ja, hej, zhruba. Hovorím tak, konečne, Pane Bože, aspoň niečo, konečne. Keďže už normálne sa mi demoluje, sa mi rúca život, tak aspoň proste pôjdem a nanes tú frajerku. Nehovorím, bude krásny život. Chlapci, ja na vzťahy nie som, ale hentu by som fakt, v momente by som jej spravil decko ešte v ten deň. Hovorím, no nič, idem za ňou úplne bez pretlaku, proste bol som pekne oblečený, navoňaný všetko, nagelovaný, chlapci, idem za ňou, že už som za ňou kráčal, nie? A ona už ma videla, proste za ňou idem, tak už sa tak usmiela, už sa takto kúkala. Zrazu z čistého oného, sa tam objavila moja sestra, pleskla ma po ryti, ale zlatičko, kamže ideš, veď poď, veď tuto sú pre teba tie košielky, dala mi tú pusinku a po ryti ma začala báchať, že no poď zlatičko, poď, kamže si ty išiel, no poď, a takto ma chytila, no poď, a zdrapila ma zariť, no poď, a ja normálne na ňu, že takto otočka, tá baba, jak to videla, proste, že ja mám frajerku, vieš, že to je moja sestra, ona nevedela, že to je moja sestra, ona si vieš, že to je frajerka, ona hneď, že a úplne do zeme sa pozrela, úplne sa hambila proste, že on má frajerku, vieš, a že proste, ja neviem, že ona by so mnou možno aj niečo začala, alebo tak. A ja že Petra, a ona že začala sa smiať, že nebudeš tu maliť kurvičky, smiala sa, hovorí, Petra, ja som bol piči. Ja som sa len takto otáčal spoza ramena, ona len, že do zeme úplne na mňa takto len kúkaš. Proste hambila sa, proste myslela si, že mám frajerku, rozumieš? Myslela si, že mám frajerku, to bola moja sestra, spravila mi takýto pretlak, hovorím, Petra, ťa nenávidím, a ona smiechy, celý deň z toho smiechy, že no ale bola pekná, že mal by si za ňu, hovorím, a ako jej to vysvetlím? Že no ja neviem, hovorím, daj mi občiansky, ja ideme tu, ja tu nemám doklady, hovorím, na občiansky jej to vysvetlím, ja ho zbalím proste na to, že ty mi dokážeš občiansky a poviem, že moja sestra je veľký srandista, ukáže mi občiansky, že pozri sa, že tu je moja sestra, tu som ja, voláme sa tak isto, proste je to moja sestra, ver mi, a ja páči sa mi, ja proste dneska idem s tebou na kávu, ti hovorím, išla by. Hovorím ti, že by išla, sestra, nemám tu ja žiadny občiansky, nič, hovorím, Petra, ťa nenávidím, ona, nenávidím ťa, Petra. Proste sestra si pokupovala veci, fakt to bola jedna z najpeknejších báb, akú som kedy videl. Odtedy som ho nikdy nevidel. Nikdy som ho odtedy nevidel, po Trenčíne chodím dosť často, fakt zabávať sa kade tade. Nevidel som ho odtedy. Neviem odkiaľ bolo to dievča, ale proste nebola tam s nikým, bola tam sama, ti hovorím, že nemala ani frajera. Viem, že nemala frajera. 100% nemala frajera. Nemala proste, ja, lebo som to vycítil, nemala. No ale moja sestra mi to prekazila, hovorím, no tak už sa nemôže nič horšie stať. Už som fakt doma rozmýšľal, že čo bude taká najmenej bolestivá smrť. Najmenej bolestivá smrť, čo asi si môžem urobiť. Našťastie musím si zaklepať chlapci odtedy, stalo sa mi samozrejme veľa zlých vecí ešte odtedy, ale žiadne takéto bomby. Žiadne takéto náklady. Žiadne takéto náklady proste, že by fakt až takto brutálne moc mi niečo zarezonovalo v hlave, že som bol v prdeli. To sa stalo možno tak do 3 týždňov, všetky tieto veci sa stali tak do 3 týždňov, ja som to nazval, že najhorší mesiac v mojom živote. Toto keby sa mi ešte raz stalo, tak to neznesem. Fakt, som psychicky zdatný človek, ale ešte raz keby sa mi toto stalo, to neznesem. Neznesem to určite nie. Takéto niečo keby sa mi stalo, ja som bol na dne. Hovorím, ja som bol v prdeli z toho. Potom už našťastie nič, potom už to bolo pohodičke, potom už srandy. Ale a to bolo, vieš, keby to bolo aspoň, že stane sa to za rok, vieš, ďalšia vec sa ti stane za pol roka, ďalšia vec sa ti stane o 3 mesiace, ďalšia vec sa ti stane za rok a pol. Nie! Do 3 týždňov sa to muselo natrvať, hen také obdobie, a neviem, čo sa stalo. Neviem, proste štvorlistka. Takto. Štvorlistka v úvodzovkách, rozumieš.